čaute všetci, znovu je tu Vypatlanec s novým videom. Po dlhom čase ideme na nejaký plšák, tentokrát tu máme konečne niečo nové, ideme na Trnavský septembrový Trnavský plšák, alebo ako sa to volá. Na tie nitrianske už ani nechodím, teda chodím, ale nenatáčam. Stále tam je to isté, takže po dlhom čase budeme mať niečo, čo sme ešte nevideli. Uvidíme, ako to tam vyzerá. Jaké plátno si myslí, pánko. Riadne. Čo moje? Plasty? Ona má plátky, neviem. Kto? Táto pani, ale už je tu jedno. Mhm. Aj tu si niekto vyberá. Plátničky. Má veľa oblečenia, to som nečakal. Aj tam má pán plátne. Všetci majú plátne. To už všetko bude vykúpené. Takisto ja na noty. Taký veselý. Zober si, to je pre teba, zober si, daj si do mačušku. Daj si do mačušku, áno, to si dostala od mačušku. Aká krásna lieň. Tak to je veľko. Enko. No. Ale ona máš direkciu. Toľko oblečenia. To čo je, za YouTube? Tokyo Go. Zaklínač na PS4, aby si si zahral, že? Ezop, máme. To sú klasické ezopové. Vibro Shaper. Taký Dodge mám, ale nie tento. Tento Raptor vôbec nie. Tohto jedného si vezmem iba. To je na Airsoft, alebo na paintball, ne? Malé kamaro som ešte nevidel, toto Brembo. Čo to je, aký rok? 2019? Eto, dva si vezmem. Po Eurosu? Mhm. Páči. Ďakujem pekne. Našla si tupak. Áno? Univerzál Belné, ale je to nejaký jeden song. Aha, že to je Singa? No. 4 songy. Ale to je sa tam to tri. No, zober, zober tu paka. OK, Vianoce chcem. Ale akože mám ho rado teraz. Celine Dion. Áno, znam to relačie. No toto je, aký rok? Toto je ešte stará grafika. No 2016, už nerobia tieto hrubé. Som si ja nevšimol. Áno, fakt? Nie, teraz sme došli. Tak kopec toho sa už úplne predávam. Hej. Tam fakt dobré kusy. Len ja sa toho potrebujem zbaviť. Hej, to je to breakbeaty, zoberme ešte. No, ďakujeme. Majte sa, díky.
Pekný deň. Matinko nemôže sama púšťať, tu môže byť voľa chvíľa. Tam sú one, sedem palca. Aha, to chcem, to momente daj preč, to je veľká legenda, hento. Nedávno som to počúval, ne? To hneď ber. To hneď. Sketu nemám rád, ale je to legendárne CDčko tiež. No jasné, AMO však. Čistý choné produkt, rýchlo ber. Lebo ja mám tento reedíciu, toto je originál. Cypress Hill, no dobre. Ja som kúkala, že ideš preč a videla som tu. Ja aj na orapu, to hovorím. To netuším. Paul Simons, Slováček, Otkin. To netuším, čo je. Špinárova. Môžeš hodiť, hej? Nič také pre mňa. Taká iná éra. Pojdeme za ňou. Ideme ju pohľadať. Poď, daj mi ruku. Ukáž. Fast and Furious. Ideme pozrieť, to sú parohy. Ideme pozrieť. Krásne. Prosím vás, CDčka po koľko máte? Ukážte tak otočie a tým... Slovenské rapy. Po jednom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, no. Poď sa ty hrabať. Tu Vangelisovia, no. Hej. Áno. On vlastne, vieš, toto je, jak som ti hovoril, že to sú z týchto albumov. A on to na ten cover to skombinoval akože. Evangelis, Chariots of Fire. Oslepuje ťa? Lil Romeo. 20. Nehraná ešte, 2004 USA. No. By som si asi skôr zobral, ten Evangelis ma bude štvať. Už si ho nevezmem. Ešte čo som tu videl také zaujímavé, to dvoj LPčko. To je nerozbalené. Hej, vidím. Nehraná. A to je, tam sú dve LPčka, dvoj LP. Čo tam máte na A? Aha, no, A, B, C, D, hej. Erik, toto máme pekne. Dobrý deň, prajem. Dobrý. A čo som povyberal? 9 zóna, 21. Mhm. 20. Ďakujem pekne. Super, ďakujem aj veľmi pekne na budúce. Majte sa. Som sa takto skala, ale dovolal som to vyzerá, keď som to predávala. Vieš, že takto. Tak, koľko máš. Dobre. Že rekapitulácia.
to tá LUZ, ktorá nazvá Tupac, nejaký single, Ghetto Gospel. Toto sú také breakbeaty. Amo, Family Business, čistý plný produkt, originál. Vydanie prvé, Cypress Hill, Fast and Furious soundtrack. Všetky tie CDčka boli za 1 euro inak mimochodom. Ja tam potom strihnem ceny. Vangelisa som kúpil, toho už síce mám, ale to je dvojplatňa a chýbalo mi. Táto prvá mi chýbala, mal som iba druhú, takže toto som sa veľmi potešil. Jaký The Fresh. Tu napísané, že Electrotech House, ale neviem čo to je. Evil Romeo, ešte neotvorená, nehraná platňa, ale 2004, čiže po 10-20 rokoch ju otvoríme my prvý raz a dáme hrať. The Bedroom Club, taký synthpop. A ON, United Nations of Future Music. Ceny ako tu, čiže 12, 9, 10, táto bola tiež 10, to je 15. Čiže ceny ako také normálne, nič moc, ale som rád. Ja som si kúpil klasicky nejaké Hot Wheelsy. Sme práve v našej obľúbenej haluškárni v Trnave. Vlastne to iná haluška. Každému to odporúčame, to je to zaj brutál. Je to špenátové s grillovaným meskom, s parmezánom a s nivou. Sú úplne, že...